Ste pripravení pozrieť si s nami krátky príbeh? A stojí to za tých pár minút? Ja si myslím, že áno. Jedna mladá žena sa počas svojho štúdia na univerzite pokúšala čo najlepšie pochopiť, ako funguje ľudská myseľ. A aj keď ukončila svoje štúdium, ďalej pokračovala na rôznych kurzoch a výcvikoch. Jej snahou bolo zodpovedať si otázku, ako by mohla pomáhať ľuďom osobnostne rásť. Počas hľadania odpovede navštívila rôzne krajiny. Pracovala s deťmi, mladými ľuďmi aj dospelými. Obohatila sa o množstvo skúseností, vďaka ktorým teraz dokáže lepšie porozumieť svojim klientom a pomáha im posunúť sa v ich osobnostnom raste. Potom dostala skvelý nápad. Čo tak založiť poradenské centrum, ktoré by bolo originálne vo svojom prístupe, inšpiratívne pre okolie a svojim klientom by prinášalo efektívne riešenia. A tak vzniklo poradenské centrum Bienestar. Každý sa môže ocitnúť v náročnej životnej situácii. Či ste dospelý človek, mladý človek, zrelý alebo ešte len dieťa. Máte ťažkosti vo vzťahoch, v práci alebo v štúdiu? Potrebujete poradiť vo výchove vášho dieťaťa, prípadne sa chcete zlepšiť v efektívnom naplňaní vašich cieľov? V Bienestar pomáhame klientom rozvinúť ich vnútorný potenciál. Kde nás nájdete? Bienestar vám ponúka priestory, v ktorých sa môžete cítiť príjemne a bezpečne a zároveň sú pre vás ľahko dostupné vo Veľkom Krtíši a teraz už aj v našich nových priestoroch v Bratislave. Sme mladý a dynamicky sa rozvíjajúci tím, ktorý sa snaží čo najviac využiť svoje skúsenosti a tvorivosť na to, aby sa flexibilne prispôsobil vašim špecifickým potrebám. Neustále vyvíjame nové a jedinečné programy, ktoré svojou kvalitou zodpovedajú vysokým štandardom. Ak sa nachádzate v inej krajine Európy alebo ktorejkoľvek časti sveta, potrebujete len dobré pripojenie na internet. Prinášame vám terapiu online, novú formu poradenstva s rovnakým efektom ako klasické poradenstvo a veľkou výhodou časovej flexibility. Poradenstvo a terapia vám nikdy neboli dostupné tak ako teraz. Poradenské centrum Bienestar prináša programy aj pre firmy. Spravte zo svojho tímu efektívne a hladko fungujúci systém. Vytvoríme vám flexibilný program zahŕňajúci assessment, analýzu aktuálnej situácie, ako aj realizáciu aktivít prispôsobených tímu aj jednotlivcom. Máte pocit, že ste často unavení a už nedokážete pracovať efektívne? Pravdepodobne sa blížite k vyhoreniu. V Bienestar vám ukážeme, ako opäť nájsť zmysluplnosť vo vašej práci a ďalej sa rozvíjať. Je jednoduché nič neriešiť, ale ešte lepšie je na sebe pracovať a posúvať sa stále ďalej. Využite túto možnosť a zažite ten skvelý pocit oslobodenia sa. Teraz aj vy môžete patriť k ľuďom, ktorí zmenili svoj život. Veď je niečo dôležitejšie ako vnútorná pohoda vás a vašej rodiny? Čo si o tom myslíte teraz? Myslím si, že bez pochyb viete, že pohoda je Bienestar. Poradenské centrum Bienestar. Viac o nás nájdete na www.centrumbienestar.com, Facebooku alebo nás sledujte na sociálnych sieťach.